Takže čaute a toto je koniec hry, tej hry, čo som v minulom videu musel vypnúť, lebo ináč by sa mi to nevyrendrovalo. A už ako vidíte, tak sme v top 6, iba titula a vyhráme. Takže, akože trošku to tu ťahal Paťo, 5 kg. 88 vajc! Čo? Pozor, snapy. 88 vajc. Som ho podkopal. Tak, ideme. Kokos. Počkaj, tu urobím taký box. Strašne dobre to bude. Snajpy, pozor. Počkaj, ja tu si zoberiem. Ja 42 do hlavy. Ja mám takú techniku, vieš? Tak, počkaj, podnú. Lidi, prečo to edituješ? Needituj to tak. Ja som to chcel inak, bože Neptix. Prepač. Tak, a ne... Poď ku mne. Dobre. A pozri sa, tu urobíme Pozor. Urob tu bočné okienko, Počkaj. Urob tuto bočné, tuto na túto stranu urob bočné okienko. No. Urob. No. Počkaj. Mám aj tu. Uj, prepač. No, ideme snajpiť. Jo, kašli na nich, poď pre airdrop. Ty kokos, nie, ja neverím, že my vyhrajeme. Môžem ten airdrop? Joj. Uvidíme, čo tam bude vlastne. Čakaj, dám si bandáž. Poď. Počkaj, choď, zober si ho. Dobre, dík. Jau, ty kokos, Neptix, poď ma rivnúť, dostal som snipe. Poď tu, sklzni dole. Kamo, na. Počkaj, idem. No tu som, Neptix. Doriti. Poď rýchlo, mám 40 AP. Poď rýchlo. Či si dám cash. Viete, Neptix, mal si sa obstávať. Ale ja si nemám matro, vieš? Nevadí. Ja by som to počítal, že už tu challenge akože máme. Hej? Do top 10, akože, aby sme sa dostali. Hej. Dajme tomu. Takže toto je koniec challenge. Keď ste si to užili, tak dajte like a odber. A čaute. A pozdrav tiež. Čaute. Čaute.